Vítajte na jednej z našich najväčších železničných stavieb, a síce Poprad-Vydrník. Ako viete, budeme vysvedcovať Svätú Barboru na začiatok razby tohoto tunela. Tento tunel bude mať síce len, možno v ponímaní slovenských hôr, len 711 metrov. A ako mi tu povedal pán zhotoviteľ, očakávaná doba zhotovenia je teda za 18 mesiacov. Tak budeme mu držať palce. Vieme, že slovenské tunely a razba vie niekedy naozaj prekvapiť. Na tejto stavbe už pracujeme dlhšie, máme za sebou nejaké archeologické prieskumy. Verím a držím palce zhotoviteľovi, aby celkovo túto stavbu Poprad-Vydrník, ktorá je financovaná z eurofondov a síce z programu Slovensko, aby mal veľa šťastia a hlavne teda čo najmenej prác navyše a čo najmenej predĺžovania lehoty dodania. Toto je to, čo nás vždy najviac trápi. Čiže tým pádom sa nám čoskoro prepojí železnica a tento veľmi dôležitý železničný trakt z východu na západ Slovenska bude mať opäť ďalší úsek, ktorý bude vedieť ísť až 160 km za hodinu. Už mi len ostáva teda dodať veľa šťastia pri razbe tohto tunela a veľa šťastia pri celkovo pri tejto investícii. Dúfam, že čoskoro sa tu budeme vedieť stretnúť aj s tým, že budeme tu strihať pásky na tomto úseku.